Ak by ste dovolili, páni, chcel by som sa najprv poďakovať pánovi Zaďkovi za to pozvanie a umožnil nám sa trošku prezentovať aj spolupracovať. My sme tu aj pre spolunažívanie, aby sme spolu nažívali v tých ľudských normách, jak sa patrí. V prvom rade by som chcel privítať túto organizáciu pána Zaďka z hľadiska toho, že aj u nás sa vlastne treba riešiť tento problém, ktorý je našimi Rómami v politických sférach, ktorí sú tam dlhšie už a zavádzajú vlastne našich Rómov vo všetkých veciach a chudoba vlastne už nemá hranicu u našich Rómov a nevieme sa na to pozerať. Veľmi by sme prijali takéto formy spolupráce, aby sme mohli pomôcť našim Rómom z tej chudoby. Hlavne by sme chceli odstrániť tých Rómov, ktorí vlastne už 20 rokov minimálne sa priživujú na tej najväčšej chudobe a zapredávajú vlastný národ a zrobili si z toho SROčky. Tu sú zvané SROčky, ktoré sú ako tie firmy, ktoré pracujú na tom, aby zarábali. Oni zarábajú vlastne na tej najväčšej chudobe, ktorá už je na maximálnych kolenách. Už sa nedá viac. Strašne sú u nás ľudia chudobní a chorí. Už nevieme sa na to pozerať. Preto by sme privítali pomoc od vás, aj spoluprácu, aby sme mohli týchto parazitov odstrániť pre lepší život týchto ľudí. Ďakujem.